pomeriggio. Ecco, no! Thank you.
veľká rodina. My tu na javisku a my v hľadisku. Zišli sme sa, aby sme si uctili detisto našich otcov a materí v tomto svetostánku ľudového umenia na folklórnom festivale Východná. Prišli medzi nás zácni hostia, nesmierne si ich vážime, že merali cestu a sú tu. No jeden medzi nimi je ozaj najzácnejší. Vždy si nájde čas, aby prišiel na krásne podujatie, ktoré sa venuje ľudovému umeniu. A dovolte, aby sme ho v tejto chvíli odovzdali čestné členstvo Folklórnej únie na Slovensku jeho excelencii, prezidentovi republiky Ivanovi Gašparovičovi. Rok je tretí ročník seniorov. Budete s nami trénovať? Neviem, ako by to dopadlo, ale možno aj nie. Dnes ste najmladší, ale ani najstarší. Cítim. A čo si dáme na záver? Krásne.